Takto, ako hovorí Kat odsúdenému. No, poď už, nech to máme z krku. A ako hovorí chlapík, čo dnes budeš robiť do obeda? Pojem si kúpiť okuliare a potom? Potom uvidím. Tak, tak. Miško. Tak dvaja hrbatí, keď sa stretli. A jeden hovorí druhému, požičaj mi kilo, zajtra sa vyrovnáme. Hej. My sme teda fakt korektní. Jaj, veľmi nekorektná relácia. Ale srandovná!